posledný raz sa ťa pýtam, kde je Linda? Hovorím ti, že tu nie je. Neverím ti. A kde ju schovávam? Tu v tých skúmavkách? Provokuješ? Vypadni odtiaľto. Dobre. Dobre. Dobre, možno tu teraz není. Ale bola tu! Aj keby tu bola, ty si ten posledný, komu by som to vešal na nos. Aha. Aha. Takže bola alebo nebola? To si zistí sám. Tak bola alebo nebola? Pusti ma, pusti ma. Neviem, kde je. Ale som rád, že konečne prišla na to, čo si ty za človeka.